na našej škole uskutočnil Spartan Race pre deti. A teda bol to poriadny zážitok. Behalo sa, skákalo, plazilo, liezlo a niektorí z nás si aj možno trochu zašpinili kolená. V tejto epizóde sa porozprávame s deťmi, ktoré sa zúčastnili, spýtame sa ich, ako to zvládli, čo sa im najviac páčilo a čo by odkázali tým, ktorí ešte váhajú. Tak poďme na to. Dobre, takže máme tu Lili. Lili, ako sa ti páčilo na Spartan Race? Veľmi. Hej, a máš aj nejakú svoju najobľúbenejšiu prekážku? Tak ako najviac sa mi páčili ten basket. Hej, a bola aj nejaká, ktorá bola najťažšia? Podľa mňa boli najťažšie tie lopty, ako sme nosili. Dobre, ďakujem ti za rozhovor, Lili, a maj pekný deň. Ďakujem. Tak teraz tu máme rozhovor so Šimon. Ako sa ti páčilo podujatie Spartan Race? No, mne sa to páčilo, bolo to dobré, atrakcie tiež dobré. No, udýchaný som bol síce celý, ale stalo to za to. A ako si sa cítil, keď si dobehol do cieľa, nejaký taký ten dobrý pocit? Mal si v sebe? No, mal taký vyčerpaný troška, ale dobrý. A išiel by si znova na takéto podujatie? No jasné, hoci kedy. Ďakujeme ti za rozhovor. A ja vám. Teraz tu máme rozhovor s pani riaditeľkou. Pani riaditeľka, čo by ste nám vedeli povedať o tomto podujatí? No, takže k tomuto podujatiu by som vám vedela povedať, teda, že sme opakovane zorganizovali športový deň, tak ako to bolo v minulom školskom roku, ale to sme mali len Spartana, čiže bolo to v duchu prekonávania rôznych prekážok a tak ďalej. No a tento rok sme priložili k Spartanovi aj atletiku a basketbal, aby sme sa zdokonalili teda aj možno v nejakých iných zručnostiach, alebo sa nám ukáže, že tu objavíme nejaký talent, buď v atletike a taktiež v basketbale. A bude tento rok ešte nejaký Spartan? Tento školský rok neviem, ale môžeme nad tým pouvažovať, teda kalendárny, ale školský určite. Hej? Tak možno, že ešte do januára máme vlastne kalendárny rok ukončený, tak uvidíme. Ďakujeme vám za rozhovor. Prosím, a ja vám. A teraz tu máme rozhovor s pani telocvikárkou Luciou Šemetkovou. Vyskúšali by ste si Spartan Race? Určite áno, to by som niekedy chcela naozaj skúsiť. Myslíte si, že takéto preteky sú vhodné aj pre deti? Každé preteky sú vhodné pre deti, ktoré sú primerane pripravené pre ten vek. A ako by ste motivovali žiakov, aby sa zapojili? Mala som tu poradcov, že jednotkami na telesnej. Podľa tohto dňa usudzujem, že aj teda vyučovaním, ktoré neprebieha, keďže sa dnes celý deň športuje, to je pre decka určite tiež veľká motivácia. Ďakujem za rozhovor, dovidenia. Dovidenia a ja ďakujem. A teraz tu máme rozhovor s pánom trénerom atletiky. Čom sa Spartan Race líši od klasickej atletiky? No, Spartan v podstate je voľnopohybové cvičenie niekde v priestore, niekde v teréne. Atletika ako taká je olympijský šport v prvom rade a tým pádom atletika zahŕňa také veci, že má jednotlivé disciplíny, ktoré sú diaľka, skok, vrch, hod a beh. A v podstate každá disciplína má nejaké svoje limity a pokiaľ sa chcete dostať na nejaké majstrovské súťaže, tak musíte splniť nejaké limity. Či už skočiť do diaľky, hodiť, vrhnúť nejakým náčiním alebo zabehnúť nejaký čas. Je dôležitejšia rýchlosť alebo výdrž? Najdôležitejšia v atletike je rýchlosť, lebo tú rýchlosť dedíte, ak sa hovorí, od Pána Boha. Tu môžete dotrénovať, ale kto už si donesie nejakú základnú rýchlosť, tak ten sa má perfektne, lebo vytrvalo sa dá natrénovať. A ktoré atletické disciplíny najviac pomáhajú pri príprave na Spartan Race? No, keby som to zobral, že na Spartana, ktoré atletické, no, tak určite behy sú to a hody. Ďakujeme za podcast. A ja ďakujem. Teraz tu máme rozhovor s trénerom basketbalu. A ako často by mali mladí hráči trénovať, ak sa chcú zlepšovať? Tak, mladí hráči by, keďže sú mladí a dokážu rýchlejšie regenerovať ako možno niektorí starší a tak by som ja im odporúčil možno aj každý deň
aspoň nejakých tých 30 minút, hodinku si niečo spraviť, nejaký dribbling, možno si zastrieľať, keď už aj nemajú tréning, že tímový, tak môžu ísť kľudne na nejaké basketbalové ihrisko, zadriblovať si, zastrieľať si. A čo ja by som povedal, že čo najčastejšie a každý deň, aby proste sa dostali do toho a mali nejaký ten cit s loptou a potom to už proste ide lepšie a lepšie. A aké chyby robia začiatočníci najčastejšie? Nepočúvajú trénerov a behajú s loptami, majú hlavu dole pri driblingoch, čiže potom nevidia, či ich niekto bráni, alebo či majú voľného spoluhráča, čiže to sú také dosť časté chyby, že niekto dribluje, má hlavu dole a nevidí a narazí potom aj do steny, takže to sú také časté chyby. Ďakujeme vám za rozhovor. Ďakujem aj ja. A teraz tu máme rozhovor s pánom trénerom Spartan Race. Takže ako sa najlepšie pripraviť na Spartan Race? Tak v prvom rade, aby bol človek dobrý bežec a trénovať celé telo. Či už silovo vo fitku, alebo na workoutovom ihrisku a určite zakomponovať do toho beh, či už krátke trate, alebo šprinty, sem tam si zabehať dlhú trať. Aké svaly sú pri pretekoch najviac zaťažené? Nohy a ruky, hlavne plecia, ruky, dlane, v podstate je strašne veľa prekážok, kde človek visí, takže trénovať visenie a beh, keď sú kopce, tak určite vytrénovať v podstate tie nohy, aby na tie kopce lepšie zvládli. Ako zvládate tréningy, keď sa vám nechce? No, určite sa veľakrát stane, že sa človeku nechce ísť, ale to je už o tom samotnom nastavení. Keď niečo chcem dosiahnuť, proste musím ísť a myslím si, že každý potvrdí, čo chodí cvičiť, že keď si idem predsa len zatrénovať, aj keď 2 hodiny rozmýšľam, či ísť, či neísť do toho fitka, tak potom som spokojnejší a ten deň je lepší. A ako si rozložiť energiu počas pretekov? Ja z môjho pohľadu určite odporúčam si ísť v rovnakom tempe stále. Čiže nepreťažovať sa, neísť zo začiatku veľmi rýchlo, čiže nájsť si jedno také tempo, ktoré dokáže ísť celý pretek. Proste neprepáliť to hneď na začiatku. Ďakujem. Teraz tu máme rozhovor s Dorotkou z 5A. Čo ťa najviac bavilo na Spartan Race? No najviac ma bavilo to, ako sme museli ísť po tom blate a najmenej ma bavilo to, ako sme museli s tými kruhmi hádzať do tých kúželov. Chcela by si ísť znova? Asi skôr nie, lebo viacej ma bavila atletika a tak, ale asi aj hej, neviem. Ako si sa cítila, keď si preteky dokončila? Cítila som sa veľmi dobre, že som to konečne zvládla, ale už som nemala na to nervy. A bol nejaký moment, ktorý bol najviac zábavný? No asi to, že taká jedna baba, keď išla podliezať vlastne toto blato, tak to nepodliezla, ale pritom to nohami prekľúčkovala. Dobre, ďakujeme ti za rozhovor. A ja ďakujem. Teraz tu máme rozhovor s Natáliou. Takže, ktorá prekážka bola najťažšia? No, podľa mňa boli tie vreci, ako sme s nimi museli skákať. A chcela by si znova na takéto? Asi hej. A trénovala si doma alebo v škole? Ani nie. Ďakujem. Teraz tu máme rozhovor s pani učiteľkou Geregovou. Pani učiteľka, vyskúšali by ste si Spartan Race? Áno, vyskúšala, ale skôr taký pre dospelých. Tento mi by bol malý. A aké zručnosti si myslíte, že si deti z takýchto pretekov odnesú? Tak určite tú športovú vytrvalosť, nejakú disciplínu, odvahu, lebo niektoré aktivity vyžadujú aj odvahu a odhodlanie. Podporujete športové výzvy v škole? Samozrejme. Ďakujeme za podcast. Ďakujem. A teraz tu máme rozhovor s Lukim. Luky, čo sa ti najviac páčilo na Spartan Race? Tie prekážky tam. Na Spartanovi. Tamto. S kým si najradšej súťažil? S nejakým kamarátom alebo... S kamarátom. Chcel by si ísť znova? Hej! A ktorý moment bol pre teba najzábavnejší? Tie kolena. Mám celé špinavé. Ďakujem za rozhovor. Nemáš zač.